nás nikto nemohol vtiahnuť do žiadnych vojenských konfliktov. Musíme urobiť všetko preto, aby sme zastavili podpis tejto obrannej dohody. Tento týždeň nám Zuzana Čaputová ukázala, na koho je strane. Veľa z nás si povie, kým sa to mňa netýka, čo ja s tým mám. Len potom už bude neskoro. Keď táto okupačná zmluva nebude predložená na rokovanie parlamentu, tak nebude môcť byť v parlamente schválená. A keď nebude v parlamente schválená, tak americká čerešnička Čaputová ju nebude môcť podpísať. Prišli sme sem preto, pretože to, čo si už dovoluje voči občanom táto vláda, ako nás nerešpektuje prezidentka, ktorá keď vstupovala na úrad, všetci si to pamätáme, ako tu chodila po týchto uliciach a hovorila, že ona bude prezidentkou všetkých občanov. Myslíte si, aj nie, že je to tak? Čiže vyzývame týmto aj prezidentku, nezavádzajte ľudí, nerobte tu z ľudí bláznov, dávajte na Slovensku konečne pokoj, dajte možnosť ľuďom priamo demokraciou v referende rozhodnúť, či sú predčasné voľby, či sú tu nejaké vojska na našom území, a preto je ešte raz povieme spoločne dosť bolo, dosť bolo, dosť bolo, dosť bolo, dosť bolo, dosť bolo. Preto priatelia, ja a moji kolegovia, všetci ako tu dnes budeme stať, sme za to, aby Slovenská republika zostala absolútne krajinou pokojnou, krajinou, ktorá není ochotná, štátom, ktorá není ochotná sa zapájať do nejakých konfliktov, aby nás nikto nemohol vtiahnuť do žiadnych vojenských konfliktov, aby nás nikto neohrozoval rôznymi tzv. V úvodzovkách obrannými zmluvami. Priatelia, my Slováci, my nestojíme ani za to, aby si dodržiavali dohody, ktoré s nami podpísali. My nestojíme za to, aby zaplatili aspoň nájom za ten priestor, ktorý zabrali. Nestojíme im za to, aby nám tu nešpatili naše krásne námestie. A potom si myslíme, že ako sa budú správať, keď podpíšeme s nimi tú obrannú dohodu? Že ho budú dodržiavať? Že ho budú rešpektovať? Toto si myslíme? Toto si myslí naša vláda? Musíme urobiť všetko preto, aby sme zastavili podpis tejto obrannej dohody. Všetko, a tým myslím naozaj každý možný nástroj, ktorý je v dispozícii. Ale my musíme urobiť aj všetko preto, aby sa to v budúcnosti nezopakovalo. Aby neprišla ďalšia vláda sradná, ktorá podpíše tú dohodu s Američanmi alebo s niekým iným. Je mi ľúto, že sme mali trošku technický problém, ale už je to vyriešené, už to pôjde pekne, ako to má. Tak ako som spomínala, chceli by sme všetci taký ten mier. Chceli by sme, aby sme mohli v kúde žiť, aby sme mohli vychovávať svoje deti, aby sme sa mohli starať o svoje vnúčatá. Ja som tiež veľmi rada, že aj môj syn sa rozhodol, že pôjde dneska so mnou a že tu bude pri mne stať. Ďalej by som chcela privítať človeka, ktorého vedľa mňa vidíte veľmi často. A ja som veľmi rada, že prijal to pozvanie a prišiel. A je ním aktivista a predseda občianskeho združenia Reštart Slovenskej republiky. Tento týždeň nám Zuzana Čaputová ukázala, na koho je strane. Ani nezačala príhovor a už hneď povedala, že túto zmluvu ona schvaľuje. Hanba! Slovenská republika nechcem, aby dopadla ako Amerika. V 16. storočí tam prišli Američania. Vyhubili domorodých Indiánov a tiež s nimi spravili zmluvy. Kde sú dnes Indiáni? Ja som si trošku vypýtal a poprosil ten priestor z toho dôvodu, že by som chcel veľmi pekne poďakovať druhému hlavnému prúdu, ktorý predstavujú alternatívne médiá, všetky alternatívy. Lebo vďaka ním, a verím, že aj vďaka nám, sa ľudia na Slovensku dozvedia, že vy ste tu vôbec boli. Takže ďakujem im všetkým za tú snahu. A poprosím, privítajte Mareka Kotlebu! Ešte mu zatleskajme! Oh!
Priatelia, pozdravujem vás. Preto som zamával tou vlajkou, pretože za tú vlajku sa budem biť, za tú vlajku žijem a nebudem tu bojovať za nejakú okupačnú vlajku. A hlavne, ak oni tieto americké základne, amerických vojakov sem dotiahnu techniku, znepríjemní to život strašne veľa ľuďom, či už je to na rôznych letiskách, na infraštruktúre, ale mrzí ma to, že možno aj tí ľudia, ktorí žijú v blízkosti doterajších slovenských základní budú základne americké a doteraz si to neuvedomujú z toho dôvodu, že veľa z nás si povie, kým sa to mňa netýka, čo ja s tým mám. Len potom už bude neskoro, musíme si na to dať veľký pozor a musíme jasne vyjadriť náš postoj, že hovoríme nie americkým základňam. Milé Slovenky, drahí Slováci, my sme sem dnes spoločne prišli preto, aby sme povedali, že cudzých vojakov, amerických vojakov na Slovensku nechceme! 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 Ja si teraz dovolím v mene nás všetkých, v mene celého národa, ktorý absolútne odmieta prítomnosť amerických okupačných vojsk, na našej pôde vyzvať Borisa Kolára, aby ako predseda Národnej rady nezaradil až do konca volebného obdobia túto zmluvu na rokovanie parlamentu. Boris Kolár, ukáž na ktorej strane stojíš, nič ťa nemôže donútiť predložiť tento vládny materiál na rokovanie Národnej rady. Nikto a nič ťa nemôže donútiť spraviť tento vlastne zradný čin. Ak to Boris Kolár spraví, spraví to len zo svojho vlastného rozhodnutia. Bravo! Bravo! Bratovia! A je to veľmi jednoduché, keď táto okupačná zmluva nebude predložená na rokovanie parlamentu, tak nebude môcť byť v parlamente schválená, a keď nebude v parlamente schválená, tak americká čerešnička Čaputová ju nebude môcť podpísať. Oh,